Vitajte na Parkour Slovensko. Dnes vás beriem do Francúzska, do mesta Évry, kde stojí monumentálna 17-metrová betónová socha, ktorá zmenila históriu pohybu navždy. Toto je príbeh Dame du Lac. Dame du Lac, alebo v preklade Dáma od jazera. Táto masívna betónová skulptúra vysoká 17 metrov sa týči uprostred jazera v Parc du Lac v meste Évry, približne 30 km južne od Paríža. Je to umelecké dielo, športové zariadenie a ikona parkouru. Všetko v jednom. Vytvoril ju maďarský sochár Pierre Székely v spolupráci s legendárnym horolezcom Guydom Magnonenom a inžinierom Bernardom Metzlem. Bola slávnostne otvorená v roku 1975 a stala sa prvou permanentnou umelou lezeckou stenou vo Francúzsku. Predstavte si to, rok 1975. Ešte neexistovali žiadne moderné lezecké steny a práve tu, v meste Évry, vzniklo niečo revolučné. Betónový pyramídový útvar s nepravidelnými povrchmi, chytmi a výstupkami, ktorý napodobňoval prírodné skaly z nedalekej Fontaine Bleue. Pierre Székely pri jej otvorení povedal: Prieskumníci holých rúk mojej sochy, dáma od jazera vás privíta. Žiadny zákaz dotýkania sa. Táto veta mala hĺbší význam, než si ktokoľvek mohol myslieť. Aby sme pochopili, prečo Dame du Lac vznikla, musíme sa vrátiť do 70. rokov minulého storočia. Évry bolo Villa Nouvelle, nové mesto. V rámci modernizácie oblasti okolo Paríža francúzska vláda vytvárala nové urbanistické celky a s tým prijala aj víziu spojiť umenie, šport a verejný priestor do jedného celku. Dame du Lac vznikla v rámci programu 1% Artistic, čo znamená, že 1% z rozpočtu verejných stavieb muselo ísť na umenie. Pierre Mazet, vtedajší štátny tajomník pre mládež a šport, objednal toto dielo s jasným cieľom – vytvoriť niečo, čo bude slúžiť komunite, športovcom a zároveň bude vizuálne ohromujúce. Székely navrhol betónovú konštrukciu na oceľovej mriežke, pôvodne pestrofarebne natretú, ktorá mala výšku 17 až 18 metrov. Niektoré časti mali 8 metrov, iné až 15 metrov do výšky. Boli tam amovibilné chyty pre lezenie, čo bolo v tej dobe absolútne priekopnícke. Ale Dame du Lac nebola len pre lezenie. Bola navrhnutá ako interaktívna socha. Miesto pre skúmanie, dotýkanie a pohyb. A práve táto filozofia otvorila dvere pre niečo úplne nové. V 90. rokoch minulého storočia na predmestí mesta Évry sa formovala skupina mladíkov, ktorí experimentovali s pohybom. Nazývali sa Yamakasi. Medzi nimi bol aj David Bell, dnes považovaný za zakladateľa parkouru. Títo mladí chlapci hľadali miesta, kde by mohli trénovať. Miesta, ktoré by ich posunuli ďalej, kde by mohli testovať svoje limity. A našli Dame du Lac. Táto betónová socha sa stala ich tréningovým ihriskom. Jej nepravidelný povrch, výstupky, hrany a výška poskytli perfektné prostredie pre rozvoj techník, ktoré dnes poznáme ako parkour. Wallruny, catlipy, precízne skoky, výstupy, všetko to tu trénovali. Dame du Lac nebola len lezecká stena. Bola výzvou, bola slobodou, bola manifestom pohybu bez hraníc. Yamakasi a David Bell tu strávili nespočetné hodiny, zdokonaľujúc svoje schopnosti. A práve odtiaľto sa parkour rozšíril do celého sveta. Z tohto jedného miesta, z tejto jednej sochy. Mnoho parkouristov dnes považuje Dame du Lac za spot, kde sa parkour zrodil. Je to pútnické miesto, je to symbol, je to ikona parkouru. Ale príbeh má aj smutný zvrat. V roku 1995, iba 20 rokov po jej otvorení, bola Dame du Lac pre verejnosť uzavretá. Dôvod? Nespĺňala bezpečnostné normy. Dnes je oplotená, obklopená kríkmi a nedostupná. Pre mnohých parkouristov a lescov je to srdce rvúce. Miesto, ktoré formovalo celé generácie športovcov, je teraz prázdne. Ale nie je to koniec príbehu. V septembri 2019 získala Dame du Lac prestížne označenie Patrimoine d'intérêt régional, čo znamená dedičstvo regionálneho záujmu. Toto ocenenie otvára možnosti pre reštauráciu a možné znovu otvorenie. Hoci zatiaľ neexistuje konkrétny plán, komunita lescov a parkouristov dúfa, že raz bude Dame du Lac opäť prístupná, že nové generácie budú môcť zažiť to, čo zažili Yamakasi. Toto miesto je viac než betón a oceľ. Je to symbol začiatkov,
Symbol toho, že umenie a šport môžu byť jedno. Že verejný priestor môže inšpirovať pohyb, kreativitu a komunitu. Dam Dulac nás učí, že každé miesto má príbeh a každý parkourista je súčasťou tohto príbehu. Takže na budúce, keď budete trénovať a budete zdolávať prekážky, budete posúvať svoje limity, spomeňte si na Dam Dulac. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a subscribe, nezabudnite ho zdieľať s vašou parkour komunitou a odoberajte Parkour Slovensko pre viac inšpiratívnych príbehov. Som Jakub Halgoš, vidíme sa pri ďalšom videu a zostaňme všetci v pohybe. Ahojte.